Možno je vám to čudné, že sme začali slovenská muzika moravskou pesničkou, ale Brezoviane končili slovenskou, tak my sme na revanš dali na začiatok moravskú. Čo vám povedal, o muzike bolo povedané, ale nejaké zmeny od minulého roku nastali. Sice nie je zložený, ale zase nám pribudol jeden deň. Už je ich 8. Takže niektoré muziky sa píšia tým, že im pribúdajú deti, no my sa píšime tým, že nám pribúdajú vodúci. Tak to ale musí byť, nedá sa nič robiť. Je pravda, že muzika starne, no my s tým nenarobíme, ale podstatné je, že stále hráme. Čo vám zahráme ďalej? Bude to pesnička Vedcom sa vydala. Sice neviem, či dievčence budú ho spievať v tej pesničke pravdu, ako to v skutočnosti s ním, no ale to posúdite sa. A tá dolar, to je nižšia, hentam majú takéto uharky. A
Tá vreca volá si Luka a hovorí, že ja ho poznám, ho hráva pieskoval. Iva Luka sa. To je teba poznám všade. Prosím sa pozrieť, ja mám okulár. Jaj. Už keď sme takto bývali. Minule išiel. Tak narýchlo ponáhľa, znovu nemal sa kedy nájsť. Šandario zastavil všetko nahrávanie. Zastavil Šandario. Mámovič, ten ste? A on takým smutným hlasom hovorí, že to sa ma pýtate, čo? Ale či som obetoval, to sa ma neopýtate. Ale však nenafúkali, čo sme hrať dál. Stano instruktár je na kraji sedlák, Zubárov syn, čo bol najlačnejší Zubár v Európskej únii kedysi. To už čo není. A ten, kedysi ešte za starých časov, keď pijával, nechával sa taxíkom voziť domov. Na rast teda bol riadne navalený a ten taxikár vidí, však chlap napití, naložil ho na tú zadnú sedánku, ktorý čo s ním bude chodziť, však jasne prejdem to kúsek, zobudzím ho a bude vybavený. Tak jak ho naložil Stano, hneď zaspal, ten minulý pochodzil po meste a zobudzal ho, že stávajte, už ste doma. Čo som dužný? 20 eur. A mu vytáhel, hovorí, to máš 50 a druhý raz sa tu nelec jak blázen. Mali sme jedného muzikanta v Lieskove, však nebudem ho menovať, určite ho všetci Lieskove dobre poznajú. Mal strašne rád tí baby. Chodzil aj do tých erotických salónov. Jeho vnúk chodzil po starej Turej, pýtá sa tých ľudí, najprv zastavil farára, že prosím vás pekne, neviete, že tu je erotický salón? A ten farár hovorí, chlapče, on však ty ešte nemáš ani 10 rokov, čo teba takéto veci zaujímajú. Ja te nebudem vyprávať, že tam chodím, alebo čo, ale ty to si môžeš viedzeť, nic si si. Tak ide, dál ten chlapec. Zastavil zrovna pani učiteľku, a nevedzel o tom, že to učiteľka, že pani, neviete, že je tu erotický salón? I chlapče, prázdnu, ja ti dám erotický salón. Chlapec uteká domov a hovorí, detko, utekaj si pred ten parazol sám, ja sa tom odúkam, nenechám. A počúvajte, a viete, čo znamená 5 sekúnd slávy? Kde sa to stalo? Išiel som v meste, už nás dávali asi 2 roky na tom senzi. A už som si myslel, jaký som ja známy, jaká som ja hviezda. Idem do tých mestských záchodov a tá hajzlbába hovorí, ja vás odkal si pozná. A už som ho nechal tak napínať, ale 3 minúty, ale už som nemohol, už keď to štvrtý raz hovorí. Ja vás poznám, ale neviem odkal. Ja hovorím si, už nech to napadne. Tak som utekal, už som ho nedržal, išiel som do toho záchodu, som to tam všetko vybavil a jak vyjde z tej kamienky, tá baba hovorí, už viem, a ja už som až tak narastel. Šiel povieš, na senzi. A ona hovorí, že vy ste tu bol zrad a ešte raz. 5 minút slávy nič neznamená.
Yeah.
Ďakujem mi pekne. Tak túto pesničku hrali na moje želanie. Ja som chcel, aby sme ju dneska hrali, tak sme ju tu hrali. Tu predtým sme hrali na želanie našej speváčky, pretože tá si ju prijala, nakoľko tento rok má výročie 20 rokov s nami spievať. Tak som aj Lubošovi hovoril, Niko, Lube, 20 rokov s nami spieva, vedľa také staré vami, kde mi spieva, vedľa mi tento. Ale my sme radi, že my máme. Chlapci, ešte doplnám tekutiny trošku. Výborný chalán, dúfam, že už ste do kapelník, jasné. Ten musí byť vzorom. Takže, tak jak teče do Dunaja Morava. Thank you.
Európskej únie. Tak ty mne máš ráda ako repák, ktorého všetci lieskov majú dosť, tak ho vyhnal. Ale za 5 rokov nám táta dostal žalúdečné vredy, keď ešte neboli mobily ani nič, tak poslal jakýsi tých sluhov, lebo čo to mal tých jasov. Až teda Maruška sa vrátila a donesla mu 15 litrov repáku. A možná, že až tie vredy nemá, žije až do štilku. Alebo tá šilkové rúženke, že ten plín sa presekával cez šípy a presekával sa 2 mesáce, 3 mesáce. Čiže sa preseká, príde do tej veže. Maruška, tá princesna bola celá holá. Princa princov, okolo nej všetci holí. On hovorí, a čo máš tu robiť? Rob si s ňou, čo chceš, len ho neboškávaj. Thank you.